Vítajte, milí diváci! Vítam vás z ďalšieho videa a dnes si spolu zahráme Teamfight Tactics! No, je to konkrétne Ranked, takže musí sa mi hodne dariť, keďže prvú hru som dal takzvané 8. miesto profesionálne. Čiže teraz v tomto ďalšom Rankede musím urobiť niečo akože výnimočného charakteru. Dúfam, že sa mi podarí preraziť tunak z nepriateľových poraziť, samozrejme. Skoro som až básničku zložil hneď takto na začiatok. Pozrime si, aké majú proste levely. OK, vidím, že sú to profesionálni nepriatelia. Tento má dokonca 166. Takže asi vie, že čo to je lolko, možno. A uvidíme, že ak sa nám bude dariť. No, čo by sme si zobrali ako prvé? Ja by som zobral možno tohto takzvaného Varusa. Ne, môj Varus! Tam máš, chlapec. To je takzvaný môj Varus, chápeš? OK, Varus bude celkom nice. Uvidíme, že či sa nám s ním bude dariť. Dáme ho do akcie hneď. A jak dovolíte, dám si sem... Matka. Tak. Aby som počul nejaké zvuky z tej hry, či sú dostatočne na hlas. Potom si ich môžem dať aj dole, to je pohodička. Takže Varus tu bude smurfiť, by som povedal. Nice! BF Sword. Dokonca pridali aj takéto štatistiky, asi do rankedu. Niečo mi padlo. Nechcem peňažky, ja chcem itemy. OK, takže máme Varusa. Či sme mohli postaviť démona alebo rangerov. Až tento má čo? Dobre. Kde som ja? Vayna by mohla celkom dobre s ním spolupracovať a keďže tu máme dvoch Mordekaiserov, tak to hneď bereme. Takzvaná mega taktika, pane Heasy. OK. Dáme tam zatiaľ Mordekaisera, to je vlastne úplne jedno, lebo týchto šupákov porazí úplne každý. Mohlo by nám padnúť niečo dobré na to Varusa, to by bol celkom dobrý začiatok. Že ak dovolíte, ja si tu pozriem aj zvuky. Mohlo by to byť na 25. 25 je nice. OK. Palte, chlapci moji. OK, niečo nám padlo. Dúfam, že to nebudú peniažky. No tak asi budem Iron, no. Čo už, budem sa musieť vypracovať z Ironu, pretože mi nepadajú žiadne itemy, kamoško. Akože z dvoch kôl mi nepadol žiadny item, takže teraz, aby sa to vyrovnalo, tak v treťom by mi mali padnúť dva. A podľa mňa mi padne... Nula. Nula. Chápeš? OK, nevadí. Barvik Shen... Ako, máme tu Elis, to znamená, že by sme mali dvoch démonov. Démoni nie sú až takí zlí, by som povedal. Máme tu ešte dvoch Blademasterov, teoreticky si ich zoberieme, kebyže dostaneme nejakých ešte ďalších Blademasterov. A pozrieme sa, čo hrajú ostatní, lebo to je dosť dôležité. To prčí, majú Mordekaisera má. Keď tento má Fioru, tento má Vaynu. Šena s klobúkom, kamoško. Pajka a má Yordlov. Asi Yordlov bude zbierať, tento má Glacia. No do... Prčíc, tak to už vyzerá zle. Nevadí, niečo sme dostali. Nice, kvapočku. After casting, wear a game spear, blablabla. To sa zíde na tohto. Na 100% sa to zíde na Varusa. Že musíme buffnúť Varusa, kamoško. Čo sa stane, keby sme dali Phantoma? Takže zoberieme asi ešte jednu Fioru. Všetko máme proste zlých tu na týchto, no. Tristanu neviem, či chcem ísť. Niekto tam išiel Tristanu, že? Niekto išiel, ale je to nič moc. Tak, zoberieme preventívne. Blitzcranka moc nechcem teraz. Na Blitzcrankovi by som musel mať nejaký drahší item. To by nebolo až také dobré. Dobre, milí diváci. Do akcie, chlapi moji! To by som mohol dať. Škoda, že ten Varus je tak príliš vpredu. Ten dostane na prdelku. Tu sme mali mať proste vpredu Elise. Poď, Varus! Nalož mu, kamoško. Čiže on má hneď glaciálov? No tak to sme akože pokašľali. Zlé rozloženie hrdinou. Prehra za to, jednoznačne. OK, treba sa poučiť z tejto prehry. 92 bodíkov. Úplne som že noob. Nice. Čo sme dostali? Dostali sme Fioru. Dvojková Fiora bude určite lepšia ako jednotkový Mordekaiser.
Ja my zdáme takto. A to by bolo asi tak všetko. Samozrejme dostaneme toto, čo sa veľmi zíde. A myslím si, že kašleme na Mordekaisera, lebo niekto tam mal Mordekaisera, môžeme mať Blademasterov ešte. To znamená, že tunak si budeme, uchováme si pravdepodobne Shenna. Zaujímavé, milí diváci. Ako potreboval by som určite Rangera a Blademasterov napríklad. Tento čo robí, tento naschvál prehráva. Nejaký Čech. Už mu rýchlo píšem. Profesionálne chceš prehrať naschvál. Je jasné, že chce naschvál prehrávať. To je nejaká asi jeho taktika, no. Asi aby mal čo najväčší proste tunak lustrík, dosť bude dostávať viacej peňažkov, potom si kúpi niečo vážne dobre. OK. Alebo je AFK. OK. Profesionálny Dashiri CZE Čech s takzvanou technológiou, taktikou. Jednou z najlepších taktik, aké sa dajú mať. No a ja by som chcel vážne toho Varusa. Vážne by som chcel Varusa. A potrebujem skončiť minimálne na treťom mieste, lebo prvýkrát, prvý rank, keď som skončil 8. Chápeš? U 8 som. Dobre, máme tu Vayne'u a máme tu Elise, čo je veľmi dobré, že sa nám podarilo zložiť druhú Elise. OK, to je veľmi dobré. A takisto tu máme Shapeshiftera, ktorým je aj táto. Čiže zoberieme si Nidalku pre istotu. A šupneme tam, pravdepodobne z týchto bude asi najsilnejší Shen ako frontlinka. Ten má nejaký buff proste, no. Čiže by to mohlo byť OK. Toto by sme mohli vyhrať ďalšie kolo. Prečo máme celkom buffnutých hrdinov. Prečo ideme proti tomu istému? Mária. Chudák. Prečo musí byť AFK alebo proste takto abuzuje také technológie? Lebo ja by som potreboval niekoho silnejšieho poraziť. No takto som... Budem vyberať štvrtý v poradí. Potrebujem na toho Varusa nejaký item. Možno by som sa mohol fokusnúť na Varusa. Varus je totiž to OP. Varus. OK. Takže máme nič, ale samozrejme. Sme blízko od toho, aby sme mali Blademasterov. Čo by bolo akože vážne dobre, keďže máme Blademasterov. No a my z tohto potrebujeme zobrať buď Vayne'u, čo je Vayne'u, a máme tu niečo lepšie ako Vayne'u? Asi nemáme. Máme tu Shyvanu, ktorá je o dosť lepšia ako Vayne'a. Pretože je shapeshifter, shape... Nejdem stále? Potrebujeme tu Shyvanu zobrať, na 100%. Škoda, že tu nie je niečo, čo by sme mohli použiť. Tak budeme mať Shyvanu. Shyvana je dosť dobrý nápad. Potom tu je nejaký ďalší kemp, z toho by nám mohlo niečo padnúť. A kebyže spravíme dvojkovú Shyvanu a budeme mať shapeshifterov, tak to bude celkom dobrý damage. Ale budeme mať strašne veľa otvorených vecí, čo staváme. Ale kebyže postavíme Blademastera ešte jedného a shapeshifterov dvoch, tak by to bolo celkom dobré kombo. Samozrejme, Fiora nie je až taká silná, ako by sme chceli a shapeshifterov potrebujeme viacej, takže to zatiaľ asi nebudeme mať. Mali sme to nechať takto. Možno tá Vayne'a bola lepší nápad. Možno, že to bude lepší oveľa nápad takto, hej. Namiesto toho Shenna. On má síce buff, ale môžeme to spraviť, že to dáme do prednej línie budú henty dvaja a v zadnej línie budú proste... Lepší hrdinovia, ale keď sa Shyvana premení, tak by to mohlo byť celkom OK. Varus by mal čo najdlhšie prežiť, lenže ten Pyke samozrejme nám skočí, no to nie je dobré. Ale keď sa nabije, tak to bude celkom pohodička, on ich vystrelí do vesmíru, hej. Tak, to je super. No ale teraz samozrejme padne. OK, ulti na Kennenova, to boli riadne! Ah, Shyvana! Nice! To sa ešte dá. No, tak to bude hodne tesné. Ten Kennen bude mať asi ale skôr ultinu ako ja. Pio, nebude mať. Legolasovina. Kamoško, fajnovo. Legolasovina. A máme tu ďalšieho Varusa, čo sa mi veľmi páči. No, ale nemáme tu nič iné. Máme tu Elise. Takže, dobre, sme celkom full, ako čo sa týka tu na ľudí. Čo môžeme dostať. Samozrejme, ešte stále tam nie je vylúčené, že by sme išli do tých Blademasterov. Blademasterov ja sú dosť dobrý. Hlavne, najviacej sa mi páči proste Aatrox. Myslím, že aj Aatrox je Blademaster a ten má akože obrovský damage. Prosím, nejaký item. Prosím! Počkaj, teraz idem ešte proti niekomu a potom item. Prosím, jeden item, keďže dostanem. To by bolo nice. Dobre, zatiaľ sme druhý. To sa mi veľmi páči. Máme tu Brauma, Varvika a Hry a... Lissandru. Všetko jednotkový. No tak si slabý, kamoško. Disloyal. No, to neviem. Že by mi to dalo takých slabých proti mne za to, že mám slabý rank? Je to možné, že to nejako už akože takto po jednej hre
Ale každý môže mať proste jednu hru smolu, že mu nechodia veci a potom... Lebo snažil som sa v prvej hre postaviť Noblou a nejako sa mi to nepodarilo tak, ako by malo, hej. No ale nevadí, milí diváci, idem na to ďalej, idem do akcie a pokúsim sa postavať všetko, ako sa len dá. Máme tu ale Evelyn, kamoško. Podľa mňa bude lepšie, ako proste tí Blade Mastery ísť ďalej na tých démonov. Len to nemáme za koho vymeniť. Jediný nápad, čo mám, že Tristanu vôbec nepotrebujeme, takže môžeme ju doceliť. Čo je veľmi dobré. No ale my sme potrebovali viacej peňazí, potrebovali by sme... Počkaj, toto musíme nejako rozložiť. Máme takto. Potrebovali by sme totiž to viacej peňazí, takže predáme ešte aj toho Shena. A po Blade Master asi nechám. Asi si ho nechám. Musím zobrať aj druhého potom, ale... Musím zobrať aj druhého, akože takticky, dá sa povedať. To by sme mali dať, pretože táto dá tých robáčikov a to by sme mali dať. Oh, nervy. Kamočko, toto nedáme, týchto úplných šupákov nedáme, hej? OK, to je zlé. Vlastne kvôli tomu nám možno aj nepadne item, že sme zabili len jedného. Nás to dotentovalo, no. Nevadí. Možno nedojde ďalší Shen teraz. To by bolo zlé. Radšej ho zoberiem. Zoberieme ho len tak pre istotu, potom ho predáme. Buď pôjdeme do tých Blade Masterov, alebo pôjdeme do Shapeshifterov. Oh! To je veľmi dobre, že nám došiel teraz Varus. To kvitujeme. Potrebujeme sme nejaké lepšie itemy na ňoho. A keďže nemáme žiadne itemy, dá sa povedať, tak je to veľmi zlé. Teoreticky by sme mohli dať jeden level, aby sme mali ďalšiu postavu tam. Ale ja si myslím, že... Ako verím si, že vyhrám ďalšie kolo. Bez toho, aby som niečo tu vymýšľal. Ťažko povedať. To je fakt ťažko povedať, či vyhrám ďalšie kolo. Ty to jaký naložený. OK, no tak toto nevyhrám. On má všetko dvojkové postavy, tento kamoško. Tak to je hodne nice. Poď, Varus, pál. No, aspoň niekoho zabite, chlapci. To nemyslíš vážne, nad týmto som úplne prehral. I Dudek, nejaký špecializovaný Poliak. Nebezpečný. Tretí dokonca, niekto ho musel poraziť. Tento je ináč naložený. Tento je naložený, jak sa len dá. OK, sme tretí od konca, to je veľmi zlé. Tento je podľa mňa AFK stále. Až. Nie, má dvoch hrdinov. Nice. Dobrá taktika. Máme tu ďalšiu Elise, čo sa mi veľmi páči. No, nemôžeme rolovať, aby sme dostali dosť veľký bonus. No, tak to není dobre. Máme tu sorcererov, tých vôbec nechceme. Dragonov by sme chceli, možno. Potrebujeme sme Shivanu na lepší level. Pravdepodobne by sme potrebovali sa vykašľať aj na Vayne. Aj keď máme tu tohto, ale proste nepôjdeme do tých Ranger hrdinov. Počkaj, ono mi to tam dalo ďalšieho hrdinu, to som nám dalo. Radšej Shena, bože môj. No tak to som pokašľal. Miko brat ide proti mne. Nie, prosím, Miko braté. Nechaj ma na pokoji. Tento dostáva dobre. Oné, fázery. No aspoň toho Shena dáme, no. Dobre, no. Nevyzerá to vôbec dobre teraz. Ako, tento nás ako tak porazil, hej. Ale budeme mať 65 HPčiek a to už je celkom nebezpečné. Máme dosť peňazí, aby sme mohli potom rolovať. Vayne tam nechceme mať určite. Vidíme, že tu je ďalšia Fiora. Nidalku už kašleme. Nidalku kašleme, zoberieme Fioru. Takisto tu máme ďalšiu Elise, čo je akože super. No a takisto sme dostali Aatroxa. Čiže, super. Viacero Blade Masterov. A môžeme tam niekoho šupnúť, takže asi tam šupneme Shena. Ten bude dobrý. Teoreticky by sme mohli dať preč aj Shivanu a mohli by sme tam dať Aatroxa, nemáme Blade Masterovský bonus. Čo by nám mohlo zabezpečiť nejaké víťazstvo, samozrejme tej Shivany sa stále nechcem zbaviť. Ale máme celkom dobré bonusy momentálne. Tej Shivany sa nechcem zbaviť, lebo Shivana je fakt OP. Kebyže nám dojde, tak je to super. No, tak teraz zle. Hneď od začiatku to vyzerá hodne zle. Varus! No, tak to je. Učí. Tento Dudek je hodne silný proti mne. Neviem, či úplne tak silný, ale proste proti mne dáva iné šupy. OK. No, vyzerá to na celkom slušnú prehru, milí diváci. V každom prípade celkom skoro vyberáme a chceli by sme nejaký item na Varusa. Ja by som zobral asi to, čo z Kha'Zixa, alebo z Brenda. Čiže ten Rekurbov, či jak sa to volá. Alebo je tu aj Shivana, kamoško. Je tu aj Shivana. Nagel hneď zobral.
Takže zoberieme Brenda, to najdrahšie predáme, to je drahá postavička. Dáme tu na Varusa, aby rýchlo ešte strieľal. No a potom by sme potrebovali Ginso postaviť, čiže v ďalšom... No to neviem, či prežijeme dovtedy. Máme dosť peňazí, mohli by sme niečo vykutrať. No nech nás to nedáva proti tomu najsilnejšiemu, ten má fakt veľmi silné veci. Ten má fakt veľmi silné veci, teoreticky, no. Ja som ho úplne zhasnúť. Myslím si, že Vayna už nepríde. Takže tu dáme Ašku. A dáme item. Tu je ten item, tu je ten item. Dáme to asi na Varusa. Nech ešte rýchlejšie strieľa. A ideme rolovať, lebo už musíme. Evelyn, máme tu ďalšiu Elise. Nice. No, máme tu Shivanu. To je veľmi dobré. Neviem, či to dostihol. Asi nie. Bože môj. Som to nestihol. Teda Shivana je vlastne kde? My sme nezobrali tú jednu Shivanu, čiže máme dve Shivany. OK. No, toto bude taká akože remíška skoro, ale počítam s tým, že to nedáme. Počítam s tým, že to nedáme, ale možno, že ten oný to dá. Nedá to. Ten Veigar ho opluje. Ože, opluje ho. Ten Veigar ho zlomí, no. Ale to bolo celkom close. To nebolo až také, že sme úplne prehrali, hej. Dobre, máme tu ďalšiu Elise, čo je super. Nemám koho dať preč, musím dať preč Fioru prosto. Čiže Elise a ideme ďalej, rolujeme. Fiora, no nice, teraz dojde. No, z tohto nepotrebujeme nič. Čo tu máme ďalšie? Nidalka, Aška. My potrebujeme niečo teraz zložiť. Ako teoreticky môžeme to tu rýchlo abuzovať level a dáme tam tú Shivanu a pokúsime sa ďalšiu Shivanu nájsť. Varusa sme našli, dobre. Teraz ďalšie kolo, dúfam, že neprehráme, no. Lebo to už bude zle s nami. Ako ešte môžeme prísť o nejaké HPčka, ale už si to nemôžeme dovoliť nejako oveľa ich prísť. Teraz je dôležité niečo dobré zobrať potom, alebo niečo dobré dostať. Ale takto by sme mali King Bradley ho dať. No, tak to bude veľmi close. Poď! Ne, to bolo zase close. No, nebolo až tak, dvaja hrdinovia mu zostali. OK. Čo teraz potrebujeme ďalšie, aby sme boli v pohode? To je nejaký pupák. OK. No, čo teraz ďalšie potrebujeme? Teraz ideme proti zvieratkám, čo je nice. Máme Shivanu vylepšenú. Vylepšená Shivana bude veľmi silná, to si myslím. Potrebujeme nájsť niečo dobré, vážne dobré. Napríklad takého Aureliola. Tak Aureliol sa sem hodne hodí, lebo... Budeme mať dvoch dragonov, tým pádom sú imúny proti magic damage'u. Čo? Kam ma to dalo na roh obrazovky? Nice. Namiesto Shenna. To je veľmi dobré kombo. Čiže démoni, traja? OK. A kebyže tam ešte dodáme... Dostali sme Yasuo a to vôbec nepotrebujem. Ale mám tu Evelyn. Kebyže tam dodáme ešte Evelyn, tak to by bolo úplne super. Dúfam, že nie je peniažka. Nice, nice. Dobre, z tohto je čo? A tak on je hlavne, čo bla bla bla. A toto? No, to nie je zlé. Kebyže dáme takto, to je nič. Počkaj. Mne zobral. Nice, to je dobré. To je veľmi dobré. A toto potrebujeme... Dáme to asi takto. Máme tu Atroxov, čo je veľmi dobré. Ty, ale začínam byť hodne silný. Za takú malú chvíľku som úplne, že nalevelil sa. No, Shenna už predáme. Ešte potrebujem nájsť jednu Elise, aby sme mali dvojkovú Elise. To by bolo super. Dám tej Elise asi takto magic resist nejaký, že aby chvíľku prežila. Že, on má silného Veigara. No, to nie je dobré. To nie je dobré, keďže má silného Veigara. Samozrejme, on to tu, tento môj Varusík posmurfí, dá sa povedať, ale... Gold karta. Prvýkrát vidím ináč toho twist, teda. Strieľaj, kamoško! To je AOEčka, či jak to budem zvať? Úplne, že blokovací, fázerovací devič naraz? Tak to bola vážna peckovica. Disloyal dostal úplne, že fázeromet teraz. Na čo čakáme? Potrebujem niečo, potrebujem dostať proste Elise teraz. Ivana, nice. Potrebujem na 100% dostať Elise teraz. No a dostanem 10 pajkov. 10 pajkov. Sorry, že sa teraz ako pozerám, že sa nepozerám do kamery, lebo musím sa pozerať vlastne do tých kartičiek. A je tu nič moc, veci, no.
Zase Shen. Evelyn? To mi musí byť zlé. Gnar je ďalší shapeshifter, čiže toto už nepôjdeme do tohto. Dáme tam Gnara, možno. Budeme mať troch shapeshifterov. Koľko by stalo ďalší level? Nemáme zase tých Blade Masterov. A mohli by sme mať štyroch démonov. No, tak to sú dve veci, ktoré by sme mohli mať. Bohužiaľ. Čivana odtiaľ proste vyskočila z toho damage'u, ale neprežila. No. Teraz to bude celkom close hra. To bude zlé. Ooooo, jaký stun! To asi mu chcela dať tá Ahri pusinku, alebo čo. Dobre no, málo HPček už mám. No, nevyzerá to so mnou až tak ružovo, jak som si myslel pred chvíľou. Nemám dosť prachov ani, no, teraz som sa dosť vyhádzal z peňazí. Shapeshifterovia majú čo? Okej, okay, čiže... Čiže kašleme na Blade Masterov? Čiže kašleme na Fioru? Neviem. Máme tam proste toto. Na štyroch démonov. Máme tu ďalšiu Shivanu, ako. Toko dobré. Imperial Blade Master. No teraz sme sa vykašľali na Blade Masterov, tak dojde profesionálny Draven. No tak to je fajn. Evelyn tu máme. To nemáme ho kam dať. Máme to Nara. Dobre, sme celkom nabuffovaní, ale máme také slabší buffy, slabšie buffy. Tento má toho Veigara. Oj, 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 no tak Elis mi hneď tam kursol. To je veľmi zle. Poď. Oh. Ten je imúny proti magic damage, takže moc dobre si to teraz neprebehlo, kamoško. Dragoni sú imúny proti tomu damage proste a on mi dal z Veigarova Lutino mi dal proste doňho, takže to nemal šancu. Dobre. Čo sme chceli? Počkaj, kde sme my? Ja neviem, čo by sme chceli. Čo tu je také dobré? Elis tam je proste. Kvapková Elis. My Elis potrebujeme vážne súrne. Takže bereme ju. OK. Je tam aj Swain. Swain je čo zač? No nemôžem si ho pozrieť. Zabudol som, že čo je Swain, ku ktorým patrí. Ale podľa mňa Swain je démon. A démona Swaina? To by bolo dosť dobré. Mal som ho možno zobrať. OK. Takže toho shapeshiftera by sme potrebovali spraviť. Nech máme bonusy dvoch dragonov, štyroch démonov, troch shapeshifterov. Shapeshiftery majú viacej HPček, takže by viacej vydržali. Takže môžeme dať... Uj, nice. Čiže táto má... OK, takže tá má nejaký silence. No tak to nám až tak veľmi nepomôže. Fioru sme dali preč, ak si dobre spomínam. A... Koho by sme tam dali toho Gnara asi? No, musíme riskovať v podstate. Znamená Gnara, no. Teraz nebude mať žiadne peniaze, ale... Musíme riskovať, lebo ďalšie kolo nás môže niekto úplne zničiť, hej? Okay, toto je nejaký asasínový týpek, tak to nie je moc dobré. To je mega asasínov má, veľa. Strieľaj! Nice! Dobre, tento je zničený odo mňa úplne. Toto by som nechcel zažiť teraz, čo zažil King Bradley. Ten dostal akože fázer. Riadny odo mňa. OK. Dúfam, že dojde niečo užitočné teraz, lebo nemám dosť peňazí na reroly. Príliš rýchlo som sa vyhádzal. Ale zase kebyže sa nevyhádzam, tak som už rip, dá zapovedať. Takže je to celkom OK. Potom tu nak pôjdu títo raptory asi. Čiže jedno kolo kebyže vyhráme, tak môžeme dostať nejaký dobrý itemík. No nič nám nedošlo, absolútne. Veigara nechceme. Opi tiež nie, Lissandru nie, Tristanu, nechceme nič. Čiže máme trojkového Varusa, bolo by to lepšie. A ešte nejaké itemy na Shivanu, aby viacej vydržala. Možno k toho Gnara dám... Dopredu sa neoplatí dať, ale možno ho dám takto. Varusa dám sem. Sice oni, keď bude mať niekto Blitzcranga, tak mi napadne toho, proste, toho Gnara, no. I, toto je ten zase na prvom mieste. Počkaj, on už nie je na prvom mieste. On už to celkom prehráva. OK, nice. Možno, že ho dáme. Uvidíme. Poďte, chlapci. Pál! Strieľaj rýchlo! Nice. No tento sa nejako zopsul, že tento bol najlepší. A úplne som ho rozbil. Kamoška. Akože, no nie, úplne nejaký štyria mi zostali asi. No, bo mám tam aj tých pavúčikov. OK. Dobre, začína sa mi dariť. Na koľkom mieste som? Tretie miesto, to by som aj bral celkom. Keďže sú to tie rankedy a... Každý samozrejme skúša nejaké buildy a takéto veci. Kebyže mám trojkovú Shivanu, tak to by bolo hodne silné. Ale hodne, hodne silné. OK.
sa mi páči. 19 goldov, niečo by som mal predať. Dáme tu Evelyn. Dáme tu Evelyn, aby som mal väčší príjem. Ďalšie kolo. Bohužiaľ, potrebujem. Dúfam, že mi nedojde potom. Ostatné veci sú OK, lebo kebyže to ide ďalší Alerio, máme dvojkového a to by bolo už hodne silné. Potrebujem by sme nejaký možno item padnúť na toho Aurelio, ale nejaký klobúk, alebo proste nejaký AP item, aby mal väčší damage, alebo aby sa rýchlejšie stakoval. Že spolu s tým Varusom dávajú akože hodne veľké šupoviny jardne. OK, niečo nám došlo. Nice, väčšíček. Nice, kvapka. Nice, ešte niečo ďalšie. Nice, nice. Dobre, dobre. Kvapka s hentým a na Varusa to ďalšie. To je dobrý nápad. Čo nám tu príde najprv? Ale Brand je v podstate démon a elementalist. Branda môžeme vyskúšať mať. Mohli sme mať všetkých démonov. Ale v každom prípade Varusa ešte buffneme. A tunak buffneme toho proste Aureliola a budeme dúfať, že nám príde. Môžeme to rolnúť párkrát. Dojde nám Shyvana, čo je super. Miska, to je nič pre nás. No už sme to nemali viackrát rolnúť. Nevadí. Myslím si, že sme celkom nabuffovaní. Že celkom to dáme, milí diva. Je to čuma pre boha. Je to má 358 glaciálov, nice. OK, jeden glaciál je po ňom. Tunak máme pavúčikov celkom dosť. Dobre, to by šlo. Aurelio, fázery. On má nabuffované toho Veigara, ale to, kamoško, nemôžeš vyhrať iba s jedným nabuffovaným hrdinom. Takže sme ho dali úplne tu, šlaka. Úplne sme ho zlikvidovali. OK. Dobre, čiže najhoršie môžeme dopadnúť 6. No to by som nechcel skončiť 6. Vážne to má čo? To má noblov veľa. OK. Noblovia sú pohodička. Tých by sme dali podľa mňa. King Bradley. Vlastne dve kolá musíme vydržať, aby sme toto vyberali. A vtedy by sme mohli vybrať tunak, aby sme mu dali HP regen. Tomu nášmu proste Varusovi. To by bolo dosť dobré. Čo som stlačil? Dobre, stále nahrávam, lebo nejaké tlačítko som nechtia stlačil. Pirát, Sorcerer, to nechceme. Void, Brawler, to nechceme. Ešte môžeme dvakrát rolnúť. Evelinku zoberieme, takže už nemôžeme rolnúť. To sme pokašľali teraz. V podstate myslím si, že celá táto hra, či vyhrám alebo prehrám, sa odvíja od toho, či mi dojde tretí Aurelio. Lebo s tretím Aureliolom nebude mať nikto šancu, podľa mňa. Je to má na každom človeku jeden item, ty kukso. OK, pavúčikovia. Knár by sa mohol premeniť, lebo je tak vzadu. Aurelio, pál! Kamuško, pál! Nájsť ti ho ešte vystreliť. No tak toto som ho rozsekal, tohto Kinga Bradleyho. Nerozsekal som ho, traja hrdinovia mi iba zostali. Dobre, no. OK. Vyzerá to celkom nádejne. Len proste potrebujem... Proste potrebujem ešte nejaké itemíky. Dobre, čo sme dostali? Shyvana ďalšia. Tu už dostanem len jednu Shyvanu a mám trojkovú Shyvanu. Kamoško. No tak to by som teraz hodne poroloval, lebo môžem proste dostať dobrého hrdinu. Alebo ešte budeme čakať. Teraz ďalšie kolo je dosť dôležité, ale... Ďalšie prehraté kolo môže znamenať, že vypadnem, hej. Varus! Ja som blázon. Tam viacej tých Varusov. Varvík, to je nič. OK. Čo je posledný démon, ktorého nemám? Asi ten Svein, mal som ho zobrať. Aj Dudek, OK. Tento nejako tu stakuje proste tú Veinu. A má to aj celkom dobré tanky silné. No, to nevyzerá s nami nejako extra dobré. Pál, rýchlo! Ešte Gnar sa nám musí premeniť, aby sme mali šancu vyhrať. OK. No, tak to sme prehrali teraz. Gnar sa nestihol... Stihol sa premeniť, ale nič im nezabije ich, no. No, ale ešte nie je prehra, hej. To je, že budeme mať 16 zápečiek, čo je hodne málo. Dobre, je tu niečo, čo potrebujem? Je tu Shyvana, kamoško. Prosím, nechajte mi Shyvanu. Prosím, ja ju potrebujem, vážne ju potrebujem. Pôjdem tady tu z dola. Koľko sa mi ju zobere. Pozeraj na to, jak mi ju zobere. Zobral mi ju nikto. Asi mám trojkovú Shyvanu. To musí byť hodne silný hrdinka. To by vážne super, milí diváci, podľa mňa, Shyvana. Shapeshifterovina. Poďme na to, poďme na to. Dobre. Trojková Shyvana. Ty.
Tak to musí byť úplne, že fázer, podľa mňa. OK. Ešte Aureliola potrebujeme na 100%. Tu má Gnara. Ešte jedno Gnara a budeme dosť silní. Máme tu aj Brenda, čiže môže dosť aj Brand. Teoreticky, no. Kartuša, Phantom Sorcerer. On je Phantom. Evelinka je tu. Kvôli jednej Evelinke to asi nebudem zamkýňať. Počkaj, toto je klon. Ten by sme mohli dať. Zostávajú 5 ľudia. Dúfam, že toto dáme. To je klon koho? Nevyzerá nejako extra silný. Hlavne tá moja šiva na tom, čo robí. Pozri, koľko má HPček. Čo? Kýberabe. Ona má 10 000. OK. Dúfam, že dvaja teraz budú vyradení. To by bol najlepšie. Tento je nejako... Proste má veľa HPček, ten jeden. Ten má 67. 69. A čo pre Boha? No aj dva vyhral, ako. On prehral. On prehral dokonca. OK, teraz ideme proti niekomu. No tak, to je ťažké. V každom prípade máme Svejna a neviem na akom miesto koho by sme ho dali. Pretože on je zároveň Demon aj Shapeshifter. Neviem na miesto koho, bohužiaľ. To. Na miesto, že by sme nešli tých dragonov? OK, nepôjdeme dragonov, kamoško. Pôjdeme proste Svejna. Pôjdeme 4 shapeshifterov a 5 démonov. Teraz do boja. No ale ten tam bol dobrý proste, no. Ten Aureliol. Ale plošný damage máme s tým Varusom. Čiže možno ani nepotrebujeme toho Aureliola až tak. A budeme tam mať Svejna. Čiže to by malo byť hodne silné. Abo teoreticky sme tam mohli dostať aj dvojkového proste Brenda. My sme mohli mať až 6 démonov. My by sme mohli páliť úplne všetkých manu im. Varus došiel ďalší. Nice. No to by nám mohlo niečo padnúť. Počkaj, nejako to rozložíme, aby to sme to rozsekali aspoň. Tak. Dobre, to môžeme nechať. Nič tu nie je pre nás dobré. No. Keďže tam máme ešte Brenda, tak by sme mali riadnu démonovú zbraň. Neviem namiesto koho by sme ho dali. Takže namiesto toto nechcem. Namiesto Svejna tiež nie. Namiesto Elista je trojková, to sa neoplatí. Namiesto Gnara. Sme mohli dať Brenda. Čo no? Ma rozsekala táto debilinka. Ale to ešte možno. Drak proti drakovi. Ktorý drak vyhrá, poď! To si robíš srandu, na toto prehrám celú hru. Kamoško, to není možné. To sa to má zle rozdelené. Ty, toto nie je možné, chápeš to? To je smola. To boli milimetre. Ja to spravím takto, bude mať 6 démonov. To bude vážne silné. Potrebujem dostať proste nejaký level. Potrebujem dostať nejaký level. Brenda napríklad by som mohol dostať. Na tomto to môžem celé prehrať. Lebo by som to dal napríklad. Neviem komu by som dal ten item vlastne. Demon Sorcerer Morgana. To ešte môže mať 7 démonov. Poďte chlapci. Nožte sa. Brand ulti na rýchlo. Svein ulti na rýchlo. Poďte chlapci do nich. To ešte raz si sa premenila Shyvana dosť neskoro. Okay. Bum. Ok, vyradili sme ho. Nice. Takže zostáva už len ten týpek. Nie, s tým prehráme asi. Nemáte Latroxa. Ja potrebujem dostať niečo. Ja potrebujem dostať proste Brenda. To je veľmi dobré, že sme teraz dostali Brenda. Ja neviem, či ešte niečo iné by sa tu dalo zložiť. Ešte ten Varus by sa teoreticky dal zložiť. No ale toto už ide posledné kolo, čiže... Uvidíme, že ako sú silní démoni. Budeme im páliť všetku manu. Čiže... Okay. Budeme im proste páliť manu, uvidíme. To bude dobré. Majú tam kasadina, čo nie je dobré, teda. My vlastne shutdownom je proste tu Elis. Pozera na výhru, chlapci. Wow, že vyprvé miesto? Nice!
Nice! Prvé miesto! No milí diváci, počkaj, prečo? Čo som ma ešte nevyradil, on mal toľko HPčiek, to ešte stále nie je prvé miesto. OK. Tak to je dosť blbé, no. Tak to je dosť blbé, a máme tu Varusa! Ešte jeden Varus! Prosím, Varus! Všetko predám, nech Varus príde. Varus! Jaj, to je iné šťastie na konci. Ale on aj keď teraz niečo dostal, tak proste ja som dostal toho Varusa a podľa mňa nemá šancu. A teoreticky to môžeme tunak troška prehodiť, hej, že toho Varusa dáme viacej sem. By náhodou neskúšal na mňa nejaké akože technológie spraviť a takisto toto by sme dali takto. Aby sa nám nastakovali tí pavúčikovia, čo, ktorí sú dosť dôležití, tak obetujeme tam Atroxa. Čo on má? Čo má úplne iných hrdinov? Počkaj, ja som asi niekoho iného vyradil predtým. To môže byť veľmi close. To môže byť veľmi, veľmi close. Zabite hlavne toho Shenna, rýchlo. To má na ba... Čo? Nemá šancu? Ja som mu spálil všetku manu. Nice! Victory! Ďakujem veľmi pekne, milí diváci, za to, že ste sledovali Teamfight Tactics, kde som samozrejme vyhral, však nič iné sa nedalo robiť, hej.